Mal som také rôzne, že sa mi buď rameno vyklbilo v mori a musel som riešiť niekde v Nikaragui nejaké nemocnice, ktoré všetky boli zavreté a musel som osloviť nejakého chiropraktika na pláži, ktorý mi to vlastne nakoniec vlastne nenapravil, potom mi to napravil nejaký Indián na jednom ostrove. A to sú také celkom vtipné zážitky, alebo v Afrike ma strašne rozbolil zub, niečo sa mi s ním stalo, takže mal som takúto tvár a chodil som s tým asi týždeň, lebo som nevedel zohnať antibiotika v tejto krajine, v Etiópii a podobne. Takže mám také ako keby rôzne levely, ako človek zakúša tú realitu v daných krajinách. Čiže ti chýba taký ten adrenalín v živote, keď ho potrebuješ takto si dobiť? Nemyslím, že mi chýba, alebo že by som ho nemal, ale tam sa mi to vždy stane, že ten adrenalín prichádza samovolne a len sa tie veci ako keby dejú. Čiže v daných kontextoch človek zistuje, že povedzme s tým zubom, že čo budem teraz robiť? Nič, musím si nastaviť v hlave stav, že toto je default, toto je to prednastavené, že takto to teraz bude chvíľku, možno 2 týždne a tá bolesť nejakým spôsobom možno prejde, možno nie, ale ten čas ide veľmi, veľmi pomaly a musíme si na to zvyknúť. Čom to bude teraz iné, tá cesta? Neviem, uvidíme. Potom sa môžem porozprávať, keď prídem. S kým ideš? Mám takých kamarátov, s ktorými chodievam. Sú to väčšinou ľudia, s ktorými nie som celý rok. Moji kamoši z detstva. A máme vlastne, že my sa stretávame raz ročne na takýchto výletoch a potom sa zase rok nevidíme. To je také pekné. Nejaká priateľka je? Priateľka v tomto smere? Nie, nie je tu žiadna priateľka. Toto sú výlety, kde priateľky nechodia. A okrem toho? Okrem toho tiež nie.